smelt meget her, og så kan vi skrive. Super! Ona tam teraz vidí útka. To vyhrá. Pozor na prišlap. Ja. No. Ja som stal ďalekou čiary. Áno, hokejkou. To som mohol mať víťazný pokus. To hokejkou. Ročný a prišiel z Bratislavy medzi nás. Takže vítaj Euka a dostávaš takúto peknú sadu dos a dosky na kraji. Gratulujeme. No a v súťaži v hode Budzogáňom to tento rok zase vyhral Peťo Blaho, kto by ste ho nepoznali, to je Maco. Maco umelecký kováč. Gratulujeme. Tak ďalej s tým veľkým kladivom v tej robote trénuj a na budúci rok zase. Takže chvíľku si ešte posedíme pri hudbe a o 7:00, o 19:00 zapalujeme vatru a potom pokračujeme voľnou zábavou.